Ford Thunderbird Turbo Coupe, vytiahnutý po viac ako 10 rokoch z garáže. To slovo vytiahnutý video by ste mali vidieť. Okamih pravdy. Ako štartovať určite nebudem. Zapojil som akumulátor. Mali by začať hučať dvere a skúsime, čo bude fungovať. No, to hučí. To sa si štartuje. Zapneme iba. Letí. Máme aspoň oné. Jeden. Jak sa stiahujú okna. Jak sa okna dávajú hore. Aha. Do Windows. A? Okno funguje. Zavrieme ho. Okno je druhé, čiže tu sa dávajú okná. Toto door lock, ne, to boli dvere, zatváranie, otváranie. Svieti, brake, turbo, samozrejme to nepôjde, hovorím. Ani náhodou, ale veď čerpadlo tam nefungovalo. Ešte mám dojem, že som tam niečo videl. Minule to aspoň pretáčalo. Ale aj akumulátor môže byť slabý. Fú, ale úplne všetko veď. Slabý akumulátor aj všetko. Ale... Zavrieme ho. Bolo zavreté a odpojím ten akumulátor aj. Nemusí zbytočne byť. Len tak zo srandy. Jak by sa malo zapínať. Nevieme, jak by sa mohlo zapínať. Aha, ono som tam videl niečo odpojené ešte. Nejaká elektrika.